Pred rokmi prišiel o svojho milovaného otca. Skvelý hudobník Ondrej Kandrák si jeho nedožité jubileum uctil piesňou. Viem, otec môj drahý, tu sme spolu hrali a ty. Ty išiel si hore, tam spíš a my tu žijeme dní. Ondro Kandráč má v repertoári množstvo chytľavých hitov. Pieseň Rodné hniezda však určite patrí medzi najemotívnejšie skladby. Ondro ju poslal otcovi do neba. Toto je taká pocta. On by sa bol v tohto roku dožil svojej 70-ky. 26. júna 2020 by bol mal 70 rokov. Takže ja si myslím, že je to taká dôstojná spomienka na neho. Naspäť do rodných hniezd. Môj otec bol učiteľom, pedagógom, muzikantom, ktorý sa venoval autentickému folklóru tam v tej doline, odkiaľ ja pochádzam. Je to okres Sabinov, venoval sa veľmi intenzívne rusínskemu folklóru, viedol detské folklórne skupiny. Za to, že hrám na týchto husliach, na tomto nástroji, vďačím jemu, pretože bol to jeho nápad. A priznám sa zo začiatku z donútenia. Gondrovi sa v prípade tejto piesne pridal aj jeho brat Milan, ktorý bežne so mnou nekoncertuje, aj keď v tých začiatkoch úplne, keď sme začínali krajovať rodinu kapelu, tak hrával na husliach spolu so mnou. A aj obe Ondrove deťúrence. Tam majú takú pasáž, tydli, tydli na husličky, ľúbime ťa, detko, vždycky, tydli, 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 daj, zhora na nás, pozor, daj. Tydli, tydli na husličky. Erika Barkolová, televízia Joj. Na dnes je to Stop Star všetko, ale zajtra sme tu s novinkami zo sveta showbiznisu opäť. Tešíme sa na vás. Zatiaľ dovidenia.